Dobrý deň, volám sa Jaroslav Smatana. Mám založenú chránenú dielňu, kde mám vlastne prístroje na tú kozmetiku a jednu zamestnanku, ktorá bude pri tých strojoch. Je nepočujúca, že vlastne sme obidvaja akože chránenej dielni. Čomu sa budeme venovať je vlastne chudnutiu, odstránenie vrások, ceulitidy a podobne a samozrejme aj ten klasickej kozmetike. Pre nepočujúcich, ktorí by chceli začať podnikať, je dosť komplikované, nie je to také jednoduché, ako sa to vidí, ale treba mať človeka, ktorý by mi pri tom pomohol, jednak posunkovaní a jednak vysvetlení, aké treba mať papiere alebo podklady na podnikanie. Prístroj Cavital VRC je prístroj, ktorý slúži na odstránenie tukových buniek, ceulitidy, odvádza vlastne cez pneumatický systém škodliviny z tela, opuchy na koži a tak ďalej. Kompletný jeden zákrok na jedno sedenie je zhruba 50 minút. Ďalší prístroj vedľa neho je Mesoforte, ktorý slúži na tvár a ten vlastne odstraňuje, zahladzuje vrásky na tele. Na všetky tieto zákroky je možnosť objednať telefonicky, bude uvedená stránka, kde bude kontaktný mail a ďalšie podrobné informácie ohľadom týchto zákrokov. Takže, dievčatá, teším sa na vás.